Moje meno je Tina a teraz nás čaká taká talentová session. Bude priestor aj na otázky, takže prosím vás, Slido, Meetup, Slovezona a posielajte mi tam otázky. Prebehnem si svoju prezentáciu a na konci môžeme debatovať, diskutovať. Keby čokoľvek ste ma nepočuli alebo niečo, tak kričte, ukazujte sa, cvičte. Viem, že Kristýna mala na svojom workshope nejaké cvičenie, že sa stávalo a sedelo, tak ja rovno poviem, že tu budete sedieť a počúvať, takže sa môžete pekne usalašiť vo svojich miestach. No a nerob viac, rob to, čo ti ide, je prednáška, ktorá vlastne, neviem, že ktorí ste tu boli na tej ranej session, kde sme vlastne rozprávali o vyhorení, možno tí, čo ste boli, tak toto je také akože veľmi príjemné premostenie, lebo vlastne ja mám taký pocit, že strašne na seba tlačíme. A myslím si, mám dokonca aj takú potvrdenú teóriu, že to ide trošku, alebo že to vie ísť trošku s väčšou ľahkosťou. A ja by som bola veľmi rada, keby sme si teraz tú ľahkosť trošku predstavili. A ono to vôbec neznamená, že to pôjde jednoducho, ale že nám to môže ísť tak, že vlastne keď spoznáme to, v čom sme naozaj dobrí, tak nám to pôjde o niečo lepšie. A možno, že úplne lepšie. A teraz to, v čom sme dobrí. A tu taký zaujímavý moment, že vlastne my nejako sme presvedčení, že keď budeme viac makať, že strašne veľa vecí pretlačíme. To znamená, že stačí, keď budeš mať pevnú vôľu. Stačí, keď budeš brutálne trénovať. Stačí, keď sa proste prekonáš. A takéto veľmi slávne, že stačí, keď vystúpíš z komfortnej zóny. To je vec, ktorú všade počujeme, všade čítame. A na jednu stranu tomu rozumiem, prečo to čítame, a na druhú stranu s tým nesúhlasím. Mám veľmi nepopulárny názor a myslím si, že by sme z tej komfortnej zóny tak veľmi vystupovať nemali. A budem sa snažiť vám aj ukázať, prečo si to myslím, a uvidíte, že ako sa s týmto tvrdením budete cítiť na konci, lebo pre mňa komfortná zóna veľakrát znamená niečo iné, ako ju vlastne popisujeme, a aj to sa vám pokúsim vysvetliť. To, čo nám ide prirodzene, je niečo, čo veľakrát považujeme za samozrejmosť. A my sa naozaj veľmi často snažíme o to byť niekým, kto je od nás očakávaný, alebo čo sa od nás očakáva. A veľmi veľa času trávime tým, aby sme sa dali do nejakej škatulky. Čiže keď som manažér, tak sa odo mňa očakáva, aby som bol vizionársky, aby som bol empatický, aby som bol taký. Nech sa páči, kľudne môžete prejsť. Vidím, že také je tu. Tu sú stoličky, perfektné. A očakáva sa, že budeme spĺňať nejaké parametre v tej danej roli. A ono je to strašne únavné, lebo ja keď si prečítam návod, napríklad ja vedem teda našu spoločnosť, a keď si prečítam návod, že akým spôsobom mám podnikať, tak v ňom vidím strašne veľa bodov, do ktorých sa ja nezmestím. Veľmi veľa vecí, ktoré ja neviem. A prvé, čo mi tam nabehne, je, že takže nie som dostatočne dobrá, aby som mohla podnikať, nie som dostatočne dobrá na to, aby som mohla mať tím, nie som dostatočne dobrá, aby. A začne mi tam behať, čo všetko nemám. A to je presne tá filozofia, ktorá žiaľ je veľakrát aj v našej spoločnosti zakotvená, že to, čo mi nejde, to, kde mám slabé stránky. Koľko z vás, keď sa zamyslí, že slabé versus silné stránky, že koľko im z vás napadne, že v čom mi nejde? V čom som slabá, čo by som mal vylepšiť. To je tá prirodzenosť, ktorú v sebe máme. A ona nás vlastne neúplne vedie k dobrému smeru, lebo keď sa stále sústredíme na to, aby sme zlepšovali to, v čom nie sme dobrí, tak ten náš výsledok bude maximálne priemerný. Ale keď sa bavíme o tom, že chceme byť, poviem, že excelentný, alebo minimálne, že minimálne výnimočný, tak my potrebujeme ísť na to, v čom sme naozaj dobrí. A to, v čom sme naozaj dobrí, je niečo, čo je nám tak prirodzené a je to tak strašne hlboko, že my na to niekedy aj úplne zabudneme. A veľakrát si nejako na seba nalepíme také tie nálepky, že vlastne ja som ten spoľahlivý. Ja vlastne všetko urobím, lebo ja som ten spoľahlivý. Alebo ja som ten, ktorý nemá s ničím problém. Alebo ja som tá, ktorá je poslušná. A v tomto všetkom sa nám stráca to, čo chcem vlastne ja. To znamená, že ja si doteraz pamätám, že keď som mala okolo 20-ky, čo bolo vlastne veľmi nedávno, tak sa mi dialo presne to, že som veľa vecí organizovala. Lebo sa očakávalo, a ja som to tak cítila, že budeme všetci kamoši stále spolu a že fantastické mať takú partiu a že vlastne to bude úplne super, a veľmi som sa v tom trápila, veľmi mi to nejde.
ma to nebaví a neznášam to, že až takú silnú emóciu k tomu mám. Ale všetci sme sa stretávali, tak som si vždy povedala, že OK, však to stojí za to. A všetci to očakávali. Tak vám poviem, 10 rokov to už neorganizujem, nikto sa nestretáva, ale akože ja som spokojná, lebo to nemusím robiť ja. A to teraz akože s humorom, ale toto je presne ono. Že ja som ten bezproblémový a tak nepoviem, ako sa reálne cítim. Ja som tá spoľahlivá, tak vlastne ja nikdy nesklamem, tak ja radšej nepoviem nie. Povedať nie, hej, obrovská téma. Proste veľmi veľa z nás to nevie. Nevieme si nastaviť hranicu, nevieme povedať, že toto už nechcem robiť, lebo mi tam hneď beží, Ježiš, tu bude niečo, čo mi to spôsobí a ten ma nebude mať rád, hej, ten people pleasing mi tam začína, všetky tieto veci sa začnú diať, ale ono je to vlastne len preto, lebo v určitom bode mi niekto nalepil, že byť spoľahlivý je strašne super. Naša dcéra má 7 rokov a je že veľmi súťaživá. A prišla som raz do škôlky a učiteľka mi hovorí, že viete čo, to je hrozné, že proste ona stále súťaží, že musíte jej povedať, že to je zlé. A ja, že prečo to je zlé? Však to je super. Ona si ani zuby nevyčistí bez toho, aby si nesúťažila, hej? Ale to je proste perfektné, lebo raz bude veľká a bude to jej ambícia, ktorá ju potiahne dopredu. Ale my, keď jej v tých 7 rokoch povieme, že v tomto si zlá, tak jej hovoríme, že taká, aká si, nie si dostatočne dobrá. A musíš to zmeniť. A keď hovorím, že to musíš zmeniť, tak to vlastne znamená, že sa musíš opraviť. A keď si musíš opraviť, tak to znamená, že si pokazená. Ale toto není dobrý cyklus, v ktorom my sme. A my všetci tie talenty máme a to, k čomu by som ja rada nás viedla, je, že vo veľa situáciách ideme na toho autopilota. Veci robíme automaticky, ako sme na to boli zvyknutí, ako nám naši rodičia povedali, ako tušíme, že by to mohlo byť dobre. Ale mňa zaujíma, že čo je reálne to, čo chcem ja. To, kde je moja potreba. Môj otec, super výkonný. Chcel všetko, jasné toto. Ale čo chcem ja, je výkon aj moja cesta? Je to môj spôsob, ako mám ja dokázať tie veci? Alebo čítam si, perfektné robiť si fokus bloky. Perfektné, jasné, budem aj v kalendári takto nasekané fokus bloky. Komu to funguje? Dajte ruky hore, komu fungujú fokus bloky. Perfektné. A teraz dajte ruky, že komu to že vôbec nefunguje. Ďakujem. A teraz a ešte strašne veľa ľudí, ktorí vlastne nevie, lebo čo myslím pod fokus bloky, hej. A je to, ďakujem. A to je v poriadku, hej. A to je presne ono, že ja prídem na školenie na time management a teraz tam začnem, musíš to robiť takto, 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 takto. A ja, že no, nejak mi to nefunguje, hej, že jak to mám urobiť tie veci. A to je presne ono, že my každý máme úplne iný spôsob. A keď vám dokonca poviem taký mýtus, že nie každého motivujú ciele, nie každý rád networkuje, proste nie každý má rád small talky. To proste, a teraz ja keď prídem za niekým na podnikateľský workshop, tak dostanem prvú informáciu. Keď nebudeš networkovať v živote, nemôžeš podnikať. Ja to napríklad vôbec neviem. Ja tam stojím pri tom stánku, ticho, dúfam, že nikto nepríde, ale som zase strašne šťastná, keď prídete, hej, takže príďte. Ale ja to napríklad, že vôbec neviem. Je to pre mňa veľmi neprirodzená poloha, lebo na to, že vôbec nemám talent. Tu ma to zase baví. Tu ma to zase baví a tu chcem byť. A takto to máme úplne každý. A ten priestor medzi podnetom a reakciou, Viktor Frankl, keď máte, že november je hnusne vonku, neviete, čo robiť. Bude vám ešte horšie, keď si ho prečítate, ale je to také autentické, akože v tej nálade. A toto je prekrásny výrok, lebo v tom priestore je naša sila vybrať si. Z toho autopilota ísť do tej vedomej identity je prekrásny posun. Lebo ja si môžem vybrať, čo chcem. Lenže teraz, že čo to je, čo chcem, hej? To je veľmi zásadný moment. A za mňa je to porozumenie svojim talentom. Talent je niečo prirodzene dané. Každý ich v sebe máme. Nie je to niečo výnimočné. Nie je to niečo, čo patrí iba vyvoleným. Nie je to iba pre tých chalanov, čo tam teraz parádne niečo nakodili. My každý človek v sebe máme niečo, čo treba objaviť. A to, čo si myslíme, že je úplne nám najprirodzenejšie, alebo respektíve, že my to ani nevnímame, že to tak robíme, tak to je to, kde máme najväčší potenciál rastu. Čiže nieraz povedala kamoška, že ja som v živote nemala v práci žiaden konflikt.
A ja hovorím, a koho si myslíš, že to je akože práca? To sa akože udeje iba tak? A ona, že no však, a ja, že nie. Však to je tvoja schopnosť, že ho nemáš. To je tvoja schopnosť. A v našej metodike sa to volá talent harmonizujúci. Talent, ktorý prináša deeskaláciu úplne prirodzene. Keď ho mám, tak ten konflikt nikdy nenastane. Keď ho nemám, tak pravdepodobne nastáva častejšie. Ale ja si to ani neuvedomujem, že to tak robím, lebo tak veľmi mi je to prirodzené. A v momente, kedy ja do toho dám veľmi vedomú prácu, tak sa z tých talentov môže stávať silná stránka. Môže sa z toho stávať platforma sily. A tá platforma sily, tramtadára, je moja komfortná zóna. A takto my sa na ňu pozeráme. Čiže ja, keď som vo svojej sile, keď som v tom, čo mi je brutálne prirodzené, keď v tom makám, nemusí to byť jednoduché, ale cítim v tom ľahkosť. Cítim v tom také niečo, že ja ani neviem, ako to robím a ľudia na to reagujú. Ja ani neviem, ako to robím a mám to hotové. Ja neviem, prečo som taký produktívny. Ja neviem, prečo viem začať veci. Ja neviem, prečo mám tie vízie. Neviem, lebo je to môj talent a tak veľmi mi to je prirodzené. A my sme vlastne na základe tých skúseností, ktoré máme, vytvorili tzv. Teóriu 3P. Teória 3P. Môžete si pod tým P-čkom predstaviť čokoľvek, už som mala rôzne reakcie na workshopoch, takže fantázii sa medze nekladú, ale teda prvé P stojí pod slovom pomenovať. Keď si pomenujem, v čom som dobrý, tak to je úplne iná hra. Ono totiž v našej krajine, ja som teda Češka, ale tak ja považujem Slovensko za svoju krajinu už za tých 16 rokov, nám je veľmi neprirodzené hovoriť o tom, v čom sme dobrí. My to akoby nevieme. To je nejaké chválenkárstvo, alebo proste je to také, že moc si o sebe myslí a to je príliš drzé a vlastne to je všetko také nejaké, že prečo to robíš. Radšej povedz, čo ti nejde a kde robíš všade chyby. Je to samozrejme aj trošičku komplexnejšia téma, ide to aj do školstva a podobne, ale realita je taká, že ja keď si to nepomenujem, tak ja na tom neviem pracovať. A už vôbec to neviem prijať. A toto je najťažšia fáza. Ľudia, keď raz neviem spievať a narodím sa tak, že neviem spievať, ja môžem makať, ja môžem sa to snažiť učiť a môžem robiť veľa vecí a bude ma to stať strašne veľa energie a možno v tej sprche to raz dám. Ale nestane sa zo mňa Michael Jackson, aj keď u nás v Česku spieva aj Ben Kristoval. Takže akože sú rôzne možnosti, ako ísť ďalej, ale nebude to moja top trieda, nebudem proste top talent. A rovnako je to aj s tým konfliktom. Ja keď sa narodím ako človek, ktorý ten konflikt vie deeskalovať, ja to tak budem robiť vždy. A keď som raz dieťa, ktoré aj brutálne spoločenské príde, hneď sa rozpráva, ja budem presne ten, ktorý na tej konferencii sa bude so všetkými rozprávať. To sú proste veci, ktoré sú dané v nás veľmi hlboko. A keď ja ich nepríjmem, tak vlastne bojujem sám so sebou. A ja viem, že je jednoduchšie prijať niektoré veci ako iné, ale najkrajšiu vec, čo môžem spraviť, je si povedať, OK, toto som ja so všetkými svojimi talentmi, čo teraz s nimi? A to je to 3P. Ako s nimi môžem pracovať? Čiže pomenujem si svoje talenty, poviem vám dnes aj ako, lebo na to je metodika, ktorá vám s tým pomôže. Potom to príjmem, to je najťažšia fáza. Akceptovanie toho, aký som, je veľmi náročná disciplína, obzvlášť keď vám vlastné talenty zavadzajú a myslíte si, že neviete, ako s nimi pracovať, ako napríklad silná empatia, alebo silná súťaživosť, alebo silná produktivita. Som zo seba tak strašne unavený, ale neviem, čo s tým mám robiť, tak idem zase niečo robiť radšej, aby som na to nemusel myslieť. Alebo napríklad silné strategické talenty, že o veľa veciach musím uvažovať, nad všetkým premýšľam, ten overthinking, o ktorom sa veľa rozpráva. No je to ťažké prijať, ale keď to nepríjmem, nemám šancu s tým ďalej pracovať. Ideme na tie talenty. Kľudne píšte tie otázky, potom sa k ním dostanem. Všetko to vediem k tomu, aby bol najväčší priestor pre otázky. Dobre, takže idem strašné tempo, ale rozumieme. Poďme na to, čo tie talenty znamenajú. V prvom rade je taká rovnica, že v našom, to, ako my sa na to pozeráme, že talent plus investícia rovná sa silná stránka. Keď sa budeme držať tejto rovnice, tak by sme mali byť OK. Ako náhle do toho zasadíme, že slabá stránka plus investícia rovná sa trochu vylepšená slabá stránka.
Čiže stále dáva oveľa väčší zmysel venovať sa tomu, čo mi prirodzene ide. Proste dáva. Nikto nikdy svoj úspech a spokojnosť dlhodobo nepostavil na tom, že makal v tom, čo mu nejde. To proste nejde to, nedáva to zmysel. Neskúšajte to, je to strašne zbytočná strata času. A tu je metodika, ktorú my k tomu používame. Možno, že to niektorí aj poznáte, náš podvozok našej vlastnej metodiky, ktorá v skratku má MOT, My Own Talent, tak podvozkom je tzv. Clifton Strengths Assessment. Je to dotazník od spoločnosti Gallup. Možno, že Gallup vám už niečo hovorí. Keď áno, perfektné, keď nie, ešte lepšie, máme viac biznis príležitostí. Vidíte, už ma to aj prekliklo rovno. Prečo používame túto metodiku? V prvom rade je to vedecky overené a za tým viac ako 80 rokov výskumu. Vždy, keď budete premýšľať, že chcete robiť s nejakým nástrojom, prosím, zistite si, čo má za sebou, na akej bázi ten nástroj funguje, lebo dneska na tom trhu na nás číha strašne veľa rôznych nástrojov, koučov, mentorov a tak ďalej. Niektorí z nich žiaľ tú expertízu nemajú postavenú na tej analytike a na tej vede a nie je to úplne dobré. A nemyslím tým teraz napríklad nejaké ezoteriky a tak ďalej, aj tie majú svoje miesto a aj tie majú veľakrát podloženie, hej? Čiže nechcem to takto postaviť, ale dávajte si pozor na to, keď používate nejaký nástroj, tak ktorý to je a či mu môžete naozaj veriť. My sme si vybrali tento nástroj a to najmä preto, lebo veľa z tých nástrojov, by som povedala, že skoro väčšina, nás dáva do nejakej škatulky. Hovorí, určite poznáte napríklad disk metódu, hej, červený, modrý, zelený, žltý. Ale viete, čo to je, akože není to nuda byť v jednej kategórii, že mňa to moc nebaví, hej, že proste tak aj som trošku taká a môžem mať aj plno paradoxov a môžem ísť aj do minulosti, aj do budúcnosti a môžem byť aj introvert a môžem mať aj rád ľudí. Môžeme byť plný paradoxov a tieto úchylky, ktoré ja si tak sa na nich akože vyžívam, tie nám v tejto metodike ukazujú tú krásnu jedinečnosť každého človeka. A preto sme si vybrali túto metodiku, lebo každý je svoja vlastná kategória a to ma v tom baví úplne najviac, že si to každý môžete postaviť úplne podľa seba. A zároveň je to postavené na pozitívnej psychológii. A pozitívna psychológia, no ja neviem, podľa mňa toho negatívneho máme dosť, takže ja budem kľudne rada chvíľu aj delulu a budem s tým úplne OK, lebo treba pozerať na to, v čom sme dobrí. Treba to pozerať na tú pozitívnu stránku nášho charakteru, čo neznamená, že nevidím svoje tiene. To neznamená, že si akože myslím, že som dokonalý hotový produkt. To znamená, že si plne uvedomujem, na čom môžem stavať a že prijímam to, že toto je môj základný stavebný kameň. No a ja som sa rozhodla, aby ste si to ešte trošku viac vedeli predstaviť, tak som sa vám rozhodla predstaviť, niekedy to tak vidie, 4 kategórie a tých 34 talentov, ktoré my v našej metodike poznáme. Čo je vlastne veľmi zaujímavý moment, lebo keď si predstavíte, že by ste mali vymenovať 34 talentov, tak je to strašne veľa. Hej? A keď sa niekoho spýtam, že povedz mi 34 svojich talentov, tak je to náročná disciplína. Ja vám tú metodiku predstavím, aby ste to mohli mať také hmatateľnejšie, aby ste vedeli, že ako veľmi do hĺbky my vieme v rámci tých talentov ísť. Metodika Gallup, Clifton Strengths, má teda 4 kategórie talentov, ktoré sú rozdelené podľa toho, že každá tá kategória spája nejaké symboly v tých talentoch. Prvá kategória sa volá tzv. Exekutívne realizačné talenty. A to sú talenty ľudí, ktorí potrebujú mať všetko urobené. Poznáte to, to je taký ten moment, že človek má to-do list, urobí, že hotovo, druhé, hotovo. Hej, to sú tie orgazmické stavy, keď dorobím svoj to-do list, hej? Keď mám proste hotovo, keď to dokončím. Ľudia, ktorí majú silnú disciplínu, ľudia, ktorí vedia dobre premýšľať nad rizikami, ktorí vedia veľmi dobre organizovať niečo, hej? Vedia byť veľmi cieľavedomí, zameraní. Títo ľudia neznášajú, keď niekto neurobí niečo, čo slúbil. Proste prečo to nie je hotové? Veď sme sa dohodli, hej? A ja vždycky používam príklad, že jeden náš klient, ktorý nemal tieto talenty, hovoril, že deadline is never dead enough. Tak títo ľudia, ich ide roztrhnúť z tej predstavy, že keď sme sa dohodli, že to bude
tak prečo to v pondelok ešte není, lebo to je to, čo očakávajú, hej? Sú rýchli, sú produktívni, dokážu vytlačiť veľa výkonu a cítia sa v tom výkone veľmi dobre. Skúste mi dať ruku hore, kto si myslíte, že tu je taká vaša najväčšia sila. Vo výkone, v disciplíne. Perfektné, perfektné. Takže máme tu relatívne dosť realizátorov. A veľmi vás frustruje, keď niekto nepracuje tak, ako sa, nie? Strašne, ja viem. A máte problém s tým povedať nie, že? Ja viem. Lebo treba to urobiť, nie? Tak kto iný, tak ja to urobím, keď už nič. Lebo vidíte, tu je aj tá les zodpovednosti, hej? Čiže pozor, nie je to výhovorka, ale keď ho nemám, tak je to pre mňa veľmi náročné. Ale nie je to výhovorka, to je úplne zásadný moment, lebo aj ja napríklad nemám zodpovedný talent a prišla som sem na čas a mám aj prezentáciu pripravenú, hej, a dokonca aj v deadline som ju mala pripravenú. Čiže nie je to výhovorka, ale je to určitá dávka prirodzenosti, ktorá v tom je. No, ale ako som spomínala, každý talent má aj svoj tieň. Celá táto kategória má tiene ako prepracovávam sa, nepožiadam o pomoc, však to urobím sama, nie? Neviem povedať to nie. Môže pre mňa byť veľmi náročné akoby akceptovať, že nejaké procesy nejako fungujú a ja ich nie som schopný zmeniť. To znamená, realizátori niekedy narážajú vo veľkom prostredí, v korporátoch na to, že to potrebujú už posúvať a sa to proste neposúva a oni tlačia a nič sa nedeje. Čiže aj tu je veľa tieňov, na ktoré si treba dať pozor, aj na vrátanie toho, že ako napríklad odpočívať. Keď tá produktivita je tak strašne prirodzená. No, ja si aj vyložím tie nohy, vôbec mi to nevadí, nemám zlý pocit z toho, ale napríklad môj muž, ktorý má veľa realizačných talentov, ten už si tie nohy nevyloží, proste mu to nedá, lebo ešte to treba, tam treba, toto treba urobiť a tak ďalej. Čiže treba vždycky vnímať, že do akej miery tie talenty vám prinášajú radosť a kde naopak zase idú proti vám, že vás to vlastne samých vyčerpáva. Ideme do druhej kategórie. Kategória tzv. Vzťahových talentov. Tu máme talenty prispôsobivosti, prepájanie ľudí, empatie, talenty schopnosti individualizovať prístup. To znamená, že sa s niekým stretnem a hneď individuálne vnímam, že čo sú jeho potreby, čo by asi chcel, ako je ten človek nastavený. Tu máme aj ten harmonický talent, ktorý som spomínala, že to je tá deeskalácia tých konfliktov. Máme tu tzv. Developerský, ale nie ten, čo tu poznáme, ale rozvíjajúci, čiže niekde sa stretneme, ale tu rozvíjajúci ľudí, hej. Čiže niekomu je prirodzené vodiť druhého za ručičku a niekomu nie. A to sú všetko talenty, ktoré sa nedajú naučiť. To buď mám, alebo to nemám. Sa cítite silný v tejto vzťahovej zóne? Máme tu nejaké ruky, super. A môžete to cítiť aj vo viacerých kategóriách, dobre? Lebo takto na konci dňa aj je. U nás tým, že si tvorí každý tú svoju vlastnú kategóriu, tak to nie je, že ste iba jedno alebo druhé. Vždycky je tam nejaká kombinácia, hej? No a čo môžu byť tie tieň? Aby som sa vás aj pýtala, ale tu nemáme taký priestor, aby ste mi odpovedali, tak budem za vás, hej, ten tieň. Prežívam veľa vecí, cítim ich, hej, tie emócie, cítim aj svoje, aj druhých. Tak veľmi mi záleží na tom, aby druhým ľuďom okolo mňa bolo dobré, že zabúdam na seba. Prispôsobujem sa na úkor svojich potrieb. Budujem tak hlboké vzťahy, že si nevšimnem, že ten vzťah už nedáva zmysel. Nechám sa takzvané ofajčiť. Lebo verím. Hej? Ja som prirodzene nastavený na dôveru. Som prirodzene nastavený na to, že vidím dobre v ľuďoch. A to je presne táto zóna. A keď to viem, zase môžem s tým pracovať. Môžem to nejakým spôsobom ovplyvňovať. Môžem to nejak ďalej viesť a všetko toto mi potom spôsobí, že vďaka tomu viem byť lepšou verziou tých svojich vzťahových talentov. Ďalšia kategória sú tzv. Ovplyvňovacie talenty. Ovplyvňovacie talenty v sebe nesú silnú informáciu ega. To znamená, sú to tie talenty súťaživé, veliace, spoločenské, komunikatívne, akčné. Hej. To sú tí ľudia, ktorí vy ani neviete, prečo im veríte a veríte im. Proste niečo vysielajú, nejaký typ charizmy. Možno ani nepotrebujú veľa rozprávať, ale nejaká energia s nimi príde, hej? Sú to také tie vedúce typy, že vy keď premýšľate, kto bude viesť tú skupinu, tak automaticky ju vedie ten človek, hej? Niekedy to aj chce a vám to rovno povie. Ale akože reálne, hej, proste tak toto je. A prečo je to
výhodné, alebo prečo je to skvelé mať, je presne pre tú schopnosť povedať veci nahlas. Postaviť sa za niečo, naštartovať niečo, začať biznis, nebať sa. Proste dať do toho nejakú energiu, že väčšina ľudí by premýšľala, ako to nejde a títo ľudia premýšľajú, ako to ide. Čiže obrovská hmota charizmy, ktorá z nich ide. Ale viete si všetci predstaviť tie tiene, hej? Je ich veľa. Nevedia sa skrotiť, to ego je tam strašne silné, hej? Čiže velia príliš, sú možno príliš direktívni. Je to veľa o nich, veľa o sebe rozprávajú, nepustia druhých k slovu, hej? Ja vždycky robím si srandu z tohto spoločenského krásneho talentu. To sú takí tí kolegovia, že prídete do kuchynky a teraz vy tam prídete a on sa spýta, čo, aký bol víkend? A vy začnete rozprávať, už tam není. Lebo on už vidí niekoho iného, s kým by sa porozprával, hej? Čiže to sú proste ľudia, ktorí sú všade a nikde a nasávajú a všetko robia. A teraz tam sedí oproti nemu ten vzťahový a on je, že jeho boli z toho srdiečko. Že my sme mali mať tú konverzáciu teraz, že prečo si a hneď sa, čo som ja urobil zle? A tento hovorí, že nikto ma to nebude zdržiavať, idem ďalej. Hej? A to je úplne iná dynamika. A teraz vy ste v tej práci a hovoríte si, že o tomto si poviete, že to je strašný debil. Hej, že proste akože nevie počúvať, myslí si o sebe veľa, ale viete čo? On možno len nemá zvládnuté svoje talenty. Možno len to potrebuje pochopiť, musí sa s nimi vedieť, naučiť pracovať a potom bude strašne super, hej? A nie je náhoda, že takíto ľudia sú veľakrát vo vedúcich pozíciách, lebo proste ich tam dotiahne tá viera v seba, ktorá je tam prirodzená. My sa od nich môžeme niečo učiť, môže nás to inšpirovať, ale zároveň my ich môžeme učiť, že existuje aj svet okolo nich a že ovplyvňovanie nie je jediná cesta, ako niektoré veci dokázať. No a štvrtá kategória, ktorú tam máme, sú tzv. Strategické. A tie sa tu určite štatisticky budú objavovať veľa, lebo vidíme, že v takých tých technických rolách sa nám veľakrát tá stratégia ukazuje. Sú to práve tie silno analytické talenty, kontextuálne, ale aj kreatívne, vizionárske, plné nápadov. A tu sa aj objavuje ten overthinking. Hej, to je taká tá paralýza z analýzy, že čo ešte by som zanalizoval predtým, než urobím ďalší krok, hej? Alebo premýšľam nad tým, že tu bol jeden smer, druhý smer a ešte ďalšie 4, lebo prečo nie, hej? A toto je krásne, lebo nám to prináša obrovský rozmer a pohľad na veci z rôznych úhlov a ja milujem sa baviť napríklad s vizionárskymi ľuďmi, lebo to vám je diskusia, to nie je o tom, ako tie veci sú, ale aké by mohli byť, hej, a to má obrovskú energiu, ale samozrejme, tie tiene vychádzajú zase z tej hlavy, to znamená, že príliš nad tým premýšľam, hej, všetko sa chcem naučiť, hej, v tomto sa nájdete teraz, veľa z vás určite, lebo preto ste aj na tejto konferencii, takzvaný learner, hej, učiaci sa talent. To je ten typ človeka, čo má doma 10 kníh, ktoré ešte neprečítal, ale ide okolo Martinusa a kúpi si 11, hej. Alebo má strašne veľa webinárov a chodí na tie konferencie a teraz to všetko nasáva, hej. Vidíte, už som si to tu prepla. Všetko to teraz nasáva, hrozne ho to baví, ale stále má pocit, že nevie dosť. Ešte by som mohol toto a ježiš, ďalšie EAčko je vonku a ten klot som teraz, všetko som tam robila, ešte toto ďalšie a tamto ďalšie a stále taký pocit, že mi niečo uniká, hej. Ten talent je brutálny. Akože my vďaka tomu máme biznis, že sa chcete učiť, takže za nás dobre, ale na druhej strane je tam presne to, že dokedy sa ešte budem učiť, hej, že dokedy ja ešte potrebujem ďalšiu informáciu. Nemal by som sa už posunúť, nemal by som náhodou už robiť ešte niečo iné. Čiže je to tá práca s tým detailom toho talentu, lebo v momente, a to je zásadné, keď sa cítite, že ste unavení napríklad aj sami zo seba, že si hovoríte, na čo mi to je, že ja som takýto alebo takáto, tak je to presne ten moment, kedy viete, že máte nesúlad so svojimi talentmi. To znamená, že svoje talenty nepoužívate správne a skôr ten tieň tých talentov vás vlastne ovláda. A to je strašná škoda, lebo v každom tom talente je, že obrovský potenciál. Čiže takéto 4 krásne kategórie my máme. Prvá je realizačná, to sú ruky a nohy, hej. To je ináč, s takými ľuďmi sa strašne dobre pracuje, hej, všetko urobia. Takže je to úplne perfektné, toto chcete okolo seba. Tuto máme zase ľudí, ktorí vytvoria tie krásne vzťahy a cítime sa s nimi veľmi dobre a cítime obrovskú ľudskosť a srdečnosť. Tu máme zase ľudí, o ktorých vieme, že sa môžeme oprieť, lebo si veria a majú proste silnú dávku takej životnej energie.
A tu máme ľudí, ktorí premýšľajú hlavou. A teraz si predstavte, že niekto má napríklad kombináciu všetkých štyroch. A niekto napríklad má aj kontext, to znamená, že ide do minulosti a niekto má futuristu, to znamená, že ide do budúcnosti. Ako je možné, že jeden človek vie aj to, aj to? Vie. A je to krásne. Čiže každá esencia toho vášho talentu má obrovský rozmer. A keď ho pochopíte, tak úplne inak sa na seba budete pozerať. A neverte nikomu, kto vám bude hovoriť, že spadáte iba do jednej kategórie, alebo že vás definuje len jedna vec, alebo nedaj Bože, že vás definuje to, čo neviete. Tomu, že vôbec neverte. Vôbec. Definujú vás to, čo máte v sebe úplne prirodzene, čo sú tie vaše talenty, ktoré treba len uchopiť a naplno ich využiť. A ja vnímam, že našim najväčším privilégiom v tom živote je stať sa presne tým, kým sa máme stať. Čo je vlastne, že na jednu stranu úplne jasné a na druhú stranu vôbec to nie je také jasné. Pamätám si sama seba v situácii spred 12-13 rokov, kedy som vôbec nevedela uchopiť ten potenciál, ktorý v sebe mám a veľmi dlho som si myslela, že je so mnou niečo zlé a že to vlastne bude veľmi ťažké aj z pohľadu partnerských vzťahov, aj z pohľadu pracovného. A presne takto pred 12 rokmi, 10 som mala mentoring s Američankou, ktorá robí v Galupe už dlhé roky. A to, akým spôsobom vlastne popísala ten potenciál, ktorý v sebe mám, mi pomohlo uchopiť a začať mať akoby rád tie veci, ktoré sa možno naprvu zdajú komplikované alebo možno príliš také špecifické a iné, ale vedela som ich využiť, pretaviť do toho, čo mám rada a verím, že vďaka tomu viem dávať ďalej aj nejakú energiu. A to je to, čo vie každý z nás, hej? Že keď sme v nesúlade so sebou a robíme proste v niečom, čo vlastne niekde úplne vnútri robiť nechceme, my vysielame neúplne dobrú energiu. Hej, my nie úplne dobre to z nás ide a my ľudia to všetci okolo seba cítime a je hrozne dôležité, aby sme v tých talentoch vedeli pracovať. Dobre, myslím, že toto bol posledný slajd. Toto je úplne posledný slajd, ale rada by som išla na otázky a tento slajd si tam ešte dám. Teraz by boli aký fail, keby žiadne neboli, nie? Mám ešte 26 minút. Dobre, ale sú, nie? Sú, dobre. Minule som videl Reelsko. Keď človek začne o sebe pochybovať, začne overthinkovať, príde mu do hlavy tento nový hlas, nová osoba. Treba to vyblamovať a veriť. Dobre, ešte raz. Keď človek začne o sebe pochybovať, príde mu, áno, treba to vyblamovať a veriť? Akože veriť tomu hlasu? Tak to chápete? Alebo veriť, lebo úplne tomu nerozumiem. Je niekto k tomuto, kto by mi to možno tak akože pre toto? Že áno? Veriť sebe. Áno, perfektne, ďakujem veľmi pekne. No jednoznačne. Lenže to sa ľahšie povie, ako urobí. Viete, ako veriť v seba? Ja by som tak povedala, že keď viem a mám presne popísané, v čom som dobrý, hej? To znamená, že napríklad viem, že som veľmi dobrý v riešení problémov. Som človek, ktorý zbadá situáciu, vidí, že je dobrý v tom, alebo inak poviem, vidí, že niektoré veci nefungujú, vie ich veľmi dobre pomenovať a vie povedať, dobre, tu je problém, tak toho treba riešiť, tu mám na to 4 riešenia a následne, keď sa tieto 4 riešenia nejak nevydaria a bude treba ďalší, tak ja prídem ešte s ďalším a na konci dňa to naozaj vyrieším. Nenechám to napríklad iba tak zamiesť pod koberec. To znamená v našej metodike, že mám talent restoratívny, tzv. Naprávajúci, to znamená, je mi prirodzené riešiť problémy a to vôbec nie je prirodzené všetkým. Lebo treba si povedať, že sú ľudia, ktorí to len tak zametú pod koberec. A v poriadku, však oni majú iné talenty, ale toto môže byť moja pridaná hodnota. A keď ja to viem, a viem, že to takto mám a mám to takto pomenované, tak keď by aj prišiel niekto a povedal, vieš čo, ty nikdy nič neriešiš, tak ja mu poviem, no tak to vôbec nie. Pozor, ja viem, že som v tomto a v tomto dobrý a toto je naozaj to, čo je moja pridaná hodnota pre tým alebo pre túto situáciu. A viem sa za to postaviť. V tej teórii 3P bolo to prvé P, to pomenovanie. Ja kým to pomenovanie nemám, tak nebudú tie hlasy prichádzať a spochybňovať mňa, ale ja sa nemám o čo oprieť. Pre nás tie talenty sú tá kotva. To je to, k čomu sa ja viem krásne vrátiť a povedať si, toto je to, v čom som dobrý a toto spochybňovať nejdem.
Ako vedieť spolupracovať v tíme, kým som skôr samostatný a rád veci robím bez pomoci iných. Práca v tíme ma skôr vyčerpáva. Veľmi dobrá otázka. Veľmi akože náročná situácia, ale ako k tomu pristupujeme my vo firmách, hej? V prípade, že nemám inú možnosť. To znamená, že proste tá moja rola, alebo ináč to poviem, kebyže mám možnosť postaviť si tú rolu tak, že nespolupracujem s ľuďmi, tak by to mal byť môj ultimátny cieľ. Hej? Lebo môj súlad je robiť sám na seba, byť individuálny kontribútor. Hej? Dobre, kebyže nejde tento prvý scenár, idem k druhému scenáru. A to je, že potrebujem si to prostredie vytvoriť tak, aby teda môj kontakt s ľuďmi bol minimálny a aby tí ľudia vedeli, ako to mám ja. To znamená tým svojim najbližším spolupracovníkom normálne komunikovať, že prepáč mi, ale napríklad na tento meeting nebudem chodiť, stačí mi, keď mi z toho spravíš zápis, lebo ma to vyčerpáva. Ale to už sme pri tých hraniciach, hej, lebo to je strašne ťažké povedať. To je strašne ťažké povedať a toto je moja potreba, tak toto ja potrebujem. A tretia možnosť ešte je, že komunikujem dobre so svojím nadriadeným a snažím sa proste tú moju rolu postaviť tak, aby teda kontaktu bolo čo najmenej a keď je, tak aby bol čo najsystematickejší, aby ma napríklad niekto pri tom kontakte s tými ľuďmi podporil, hej, alebo vytvoril mi proste to prostredie. Ale najideálnejší stav je, že snažiť sa dospieť do bodu, kedy si staviam tú rolu tak, že na 80% je v súlade s tým, aký som. 20% vždy budeme robiť niečo, čo nás nebaví a čo nás vyčerpáva, ale je to OK. Čo by ste navrhli, ako využiť tieto talenty pri deťoch? Content 12-14, ako postupovať? My máme vlastne program prispôsobený práve pre deti, začíname s nimi pracovať cca 13-14, od 13-14 rokov. Čiže veľmi odporúčam sa potom zastaviť pri našom stánku, môžeme sa o tom porozprávať. Je to vyslovene program postavený pre deti, mladých a študentov. Zameriavame sa primárne na to, že akým spôsobom vlastne sa správne rozhodnúť pre strednú školu, pre vysokú školu, prípadne pre prácu, alebo aj, aby rodič lepšie porozumel, lebo však to dieťa svoje do určitej miery poznáte, ale problém nastáva v tom, že my vždycky aplikujeme to, čo funguje nám na druhých. Čiže nám niečo vyšlo, nám to zafungovalo a my prirodzene to chceme odovzdať tým deťom. A my si naozaj úprimne myslíme, že je to správne. Iba, že to dieťa je úplne iné a my potrebujeme presne pochopiť, že aké je to dieťa a že napríklad moje rámce a to, ako mne to funguje, nemusí fungovať jemu, ale ono to je to dieťa, nevždy to vie odkomunikovať, takže TV sa vypne o 5 minút. Dobre, čiže čo sa týka študentov, čo sa týka detí, tak pracujeme s nimi, 13-14 rokov majú, keď s nimi začíname. Ako priniesť túto metodiku do prostredia, ktoré možno nie je úplne naklonené? Opäť veľmi dobrá otázka. Dva pohľady. Prvý pohľad je, že proste netlačiť a hold, akože príde to tam, až keď to tam má prísť. Mne sa tento pohľad úplne nepáči, takže druhá možnosť je, že vieste debaty, vieste diskusie a viete, čo pomáha? Nám určite pomáha veľmi, že my sa nerozprávame o tom, že je to nejaké softové vzdelávanie. Toto nie je softové vzdelávanie. Soft skill je time management, prezentačné dovednosti. Toto nie je soft skill, to je úplný základ. A my ním riešime reálne problémy v tých firmách. Hej? Že napríklad nás si zavolá manažer a povie, mám tento konflikt v tíme, vyriešte mi ho. Jemu je úplne, že šumák, čo my k tomu používame. Akože nie je mu šumák z pohľadu tej relevantnosti, hej? Ale reálne mu to je jedno, aká to bude metodika, vyriešte mi to. Čiže my to prinášame do prostredia, ktoré tomu nie je naklonené, je, že každý má nejaké problémy. To znamená, že najskôr sa bavíme o tom, čo vás trápi, čo je to, čo vy musíte riešiť, čo je to, čo s ľuďmi možno nie je úplne dokonale, ideálne a tak ďalej. Mali sme teraz taký telefonát s jednou pani z jednej firmy, ktorá vedie personálne zdroje a tá nám bez toho, aby sme sa vôbec porozprávali, povedala, že my máme všetko, čo sa týka ľudí, vyriešené. A my, že aha, tak dobre. Takže sú aj prostredia, kde to proste nemá zmysel ďalej komunikovať, ale zväčša platí, že keď sa dobre človek namapuje na ten problém toho človeka, tak vie oveľa tú diskusiu posunúť ďalej. A čo keď som sa nenašiel, nezaradil ani do jednej kategórie ako influence alebo thinking? Je to úplne v poriadku, lebo je možné, že to tak je nakombinované, že vlastne sám možno nevieš, hej, keď si potýkáme takto virtuálne, teší ma Tina, tak keď nevieš, aj to je v pohode.
Lebo ty môžeš mať úplne, že akúkoľvek kombináciu tých talentov a je úplne v poriadku aj nevedieť. A od toho sme presne tu. A dokonca by som povedala tak drzo, že väčšina z nás nevie. Že kým ja si nespravím takúto hmotnú prácu, tak ja vlastne veľakrát naozaj neviem povedať. Čiže keď si sa v tom nenašiel, je to úplne v poriadku. Od toho sú tu ľudia ako my, aby sme ti pomohli a keď ťa to láka, tak sme tu k dispozícii. Menia sa talenty v čase, keď na nich vedome nepracuje u dospelých detí? Fantastická otázka. Nemenia, ale mení sa spôsob, ako ich používame. To znamená, ako som spomínala, moja dcera, keď si nevyčistí zuby pod tlakom súťaže, tak si ich proste nechce čistiť. Taká bude vždy. Ale keby som to zabíjala v nej, tak sa za to dlho bude hanbiť, dlho bude fungovať tak, že to bude potláčať a možno niekde v čase puberty ani nebude pôsobiť ako súťaživá. Hej, čiže vy si budete hovoriť, že to je úplne iný človek, že proste ona nikdy taká nebola. A potom v dospelosti sa k tomu postupne začne snáď vrácať. Ale keď ja toto budem v nej podporovať a budem ju učiť, tak vlastne pôjde celým tým svojim životom s tým súťaživým talentom. A takto je to vo všetkom. Čiže oni sa nemenia, aj naše dáta nám ukazujú, že sa tie talenty nemenia, keď tak iba veľmi mierne v nejakej intenzite životného obdobia, ale kým ten dotazník robíte nie v klinickom akoby stave, to znamená v klinickej depresii alebo úzkosti alebo podobne, tak je to vždy akoby rovnaké a prináša to rovnakú esenciu v tom človeku. Ale je to od tej metodiky a preto je dôležité požiadať metodiku, ktorá má tie dáta a tú skúsenosť, aby sa vám nestalo, že rastie taký a rastie taký. To sa proste u nás nestane. Hej? Čiže keď si to spraví dieťa v 14-15, tak s nosnou esenciou toho výsledku vieme pracovať a bude to rovnaký človek, keď bude dospelý. Je táto metodika vhodná aj pre ADHD ľudí? Pristupuje sa? Nie, nepristupuje sa inak a je vhodná. Máme veľa klientov, žiaľ, ktorí majú potvrdené, alebo žiaľ, nechcem to tak povedať, že to je nejaká tragédia, ale že teda sú tieto prípady. A čo je zaujímavé, objavuje sa nám tam jeden špecifický talent, ktorý podľa mňa nesie veľa z tej informácie a to je tzv. Aktivátor, talent akčný, ktorý bol v tej ovplyvňovacej zóne. A je to talent, ktorý je strašne rýchly. Hneď potrebuje ísť do pohybu, hneď skáče z jednej veci na druhú a je to zaujímavé. Nemám na to zatiaľ dáta také, že akože veľmi by ma zaujímalo, či by sa to potvrdilo aj reálne ako štúdiou, ale z môjho zatiaľ vedomia každý klient, ktorý mal ADHD, mal tento talent. Hej? Čiže niekde je to aj prepojené na určitý spôsob tej neschopnosti sa sústrediť a byť príliš dynamický a preskakovať a to je súčasť niektorých tých talentov. Takže je to vhodné, test zvládnete v poriadku, bez problémov a nepracuje sa zásadne inak, akože bere sa to nejako do úvahy, ale je to normálne equal treatment proste. Ako sa volá americká mentorka? Volá sa Catherine, ale z môjho povedomia to už nerobí, lebo keď ja som pri nej bola, tak to robila 27 rokov už. To je jeden z najstarších koučov, ale môžem to skúsiť zistiť ešte. Akože vedela by som ju dohľadať, čiže keď sa tam pri mne zastavíte a dáte mi kontakt, tak to môžeme skúsiť ešte dohľadať. Ale čo viem, tak si myslím, že sa tomu už ona nevenuje. Dá sa táto metodika využiť? No, pri výchove detí jednoznačne. To je presne to, že v prvom rade, keď lepšie poznám seba a uvedomím si, čo ja viem a čo neviem, tak sa mi to lepšie aplikuje na deti. A v druhom bode je to presne to, že keď ja rozumiem inak tomu dieťaťu a začnem podporovať to, v čom je dobrý, a ja s tým dokonca ani nemusím súhlasiť. Ja nemusím súhlasiť s tým, že presne tak, ako to chce moje dieťa, je to najsprávnejšie. Ale to je jeho prirodzenosť, hej? Čiže keď ste silno racionálny, strategický človek a máte super empatické dieťa, vy mu možno, že veľakrát nerozumiete, prečo on to tak preciťuje, hej? Ale proste to tak má. A ja to nemusím rozumieť tomu, aby som to akceptoval. A to je veľmi dôležitý bod z môjho pohľadu pri tom rodičovstve. Koľko máme ináč času? Ešte máme? Hej? Dobre. Ako riešiť situáciu, ak má človek sen, ktorý sa dá dosiahnuť pomocou určitého talentu, ktorý si uvedomí, že nemá? Wow, 14, ďakujem. Toto je, milujem túto otázku, lebo to je presne to, že to sa dá urobiť aj inak. Proste to je naša predstava o tom, že existuje ku každému cieľu nejaká konkrétna cesta. My sme presvedčení o tom, že keď chcem podnikať, musím networkovať. Proste to je všade.
Ja som tomu veľmi dlho verila a preto som chodila na všetky tie eventy a preto ma to strašne vyčerpávalo a nikdy som z toho nič neurobila. A dá sa to aj iným spôsobom. Neexistuje iba jedna správna cesta. Čiže ten sen, ktorý máš, kým to nie je to, o čom som hovorila na začiatku, že chcem strašne spievať a neviem spievať, ale je to skôr o spôsobe, ako sa tam dostať. Čiže napríklad, že chcem byť programátor, hej, tak sú rôzne spôsoby, ako ja môžem robiť toho programátora. Sú rôzne prostredia, ako to môžem robiť, s rôznymi ľuďmi, s rôznym typom produktu, s rôznym typom spolupráci, v rôznom nastavení životnom, že proste, áno, to programátorstvo ako také je nejaký celok, ale všetko to okolo si môžem postaviť, ako ja chcem. A to je strašne dôležité. Čiže keď máš sen, tak treba proste ísť za ním a treba si to nastaviť tak, ako ty vieš si to prirodzene nastaviť. A ja viem, a máme tých príkladov strašne veľa, že neexistuje určitý set talentov pre nejakú pozíciu. Proste zober svoje talenty a postav si to tak, ako ty chceš a bude to dobre. Tak toto proste je. Viete na základe profilu človeka odporučiť profesiu, pozíciu? Vieme na základe profilu človeka popísať všetky rizika a príležitosti v danej profesii. To znamená, že keď človek príde a povie, že by chcel robiť produktového manažéra napríklad, tak sa vieme presne pozrieť na to, že ktoré talenty mu budú v tom veľmi pomáhať, kde bude mať veľmi prirodzenú silu a naopak, kde by mohol mať tie rizika. A kde presne to, čo nemá napríklad, že ako to vie nahradiť tými talentmi, ktoré má. Čiže áno, vieme smerovať presne do určitej pozície, my dokonca vieme dizajnovať akoby tak tú rolu, aby to bolo čo najbližšie k tomu profilu toho človeka, aby naozaj tam bol maximálny súlad s tým, aký je. Čiže vieme. Robíte vy testovanie s výkladom výsledku? Už dlhšie to hľadám, prežívam kariérnu krízu. Presne to robíme. Robíme testovanie s výkladom výsledku, robíme to individuálne, robíme skupinovo, robíme vo firmách, robíme digitálne. Keď si chcete niekto rovno spraviť Gallup, tak ho tu máme k dispozícii, viete si ho rovno urobiť. Akože zaplatiť, hej, ale to chápete. Ale viete ho rovno teraz spraviť si na mieste, vieme vám ho hneď poslať, viete si ho hneď spraviť. Zároveň sa viete s nami dohodnúť na výklade, ten výklad sa dá robiť rôznou formou a dá sa samozrejme dohodnúť, aj máme také, že 30-minútové konzultácie zdarma, na ktorých sa viete popýtať, čo všetko vás zaujíma, kde proste sa nachádzate a vieme nájsť ten najlepší spôsob, ako to vlastne uchopiť. Ale aké sú hlavné znaky toho, že niekto má talent X alebo Y? Je možné zmerať afinitu k talentom? Áno. Každý ten talent, on má nejakú škálu. A ja toto vždy používam taký príklad, že máme komunikačný talent, v tej ovplyvňovacej zóne bol. To sú ľudia, ktorým je veľmi prirodzené komunikovať. Ale pozor, zásadný moment. Nie každý, kto komunikuje, aj niečo povie. Poznáte to, hej? Hovoríme im tzv. Bezobsažní ľudia. Veľa hovoria, veľa povedia, ale nič ste sa vlastne nedozvedeli. Čiže talent ako taký ešte nič nezaručuje, hej? Dôležité je, že ako mám ten talent zvládnutý a či teda som schopný povedať, že ako ho vlastne využívam a či naozaj je to ten talent, o ktorý sa môžem oprieť. A my vieme pri tej práci s tým človekom povedať, že na akej škále sa asi ten človek vyskytuje a zároveň, že oni sa tie talenty aj nejako prejavujú. Čiže sú talenty, ktoré sa prejavia veľmi rýchlo a s niekým sa stretnete a hneď viete, odkiaľ ten vietor? Alebo sú to aj situácie, v ktorých síce ten človek vám niečo hovorí, ale vy cítite, že je to nejako inak. Čiže pri tej práci to už vieme veľmi pekne akože rozlišiť a vieme zistiť, že kde sa asi hýbe ten človek. Ako výrazne môže znalosť svojich talentov ovplyvniť pracovný a osobný život? Tak budem teraz trochu dramatická, ale že absolútne, úplne, totálne zásadne. Akože vo všetkom, že keď sa bavíme o tých snoch, môjim najväčším snom je toto dostať do škôl. Je to strašne náročné, pretože proste je to kolos a nie je to akože sranda, ale je to taký osobný môj cieľ, lebo veľmi sa akože teším,
na moment, kedy sa niekto bude zaujímať o to, v čom tie deti sú naozaj dobré a nebude hovoriť, keď ti nejde matika, choď na doučovanie. Že veľmi by som sa toho chcela dožiť. Neviem, či sa mi to podarí, ale bolo by to super. A prečo to vie ovplyvniť život je, že ja keď pracujem v súlade so sebou a nie tak, ako mi niekto povedal, že to má byť, tak ja cítim proste prirodzenú spokojnosť. A keď cítim prirodzenú spokojnosť, mám veľa energie a keď mám veľa energie, tak mi to aj ide a mám v tom úspech. Čiže práca s talentmi, mne to zmenilo život a vidím, ako to mení život našim klientom. A nemyslím to teraz tak, ako že sa to udeje zo dňa na deň, ale to je proste kontinuálna práca. Ja vám poviem jeden taký príbeh. Teraz som bola, možno poznáte, Múza v Šálke, v Bratislave je teraz nové. Áno, poznáte to? Taká kaviarnička, choďte, je to tam strašne malebné. A bola som tam pred Vianocami, hovorím si, to je aký krásny koncept, robili tam keramiku a proste strašne pekné to tam bolo. A išla som tam druhýkrát a prišla za mnou taká pani a hovorí, že Tinka, že to si ty. A ja, že Peťa, a to vám ti bola moja klientka, ktorá pred rokom a pol prišla z Londýna, kde robila dlho v korporáte a robili sme spolu konzultácie a ona mi hovorí, že jej najväčší sen je, že robiť niečo s keramikou a robiť s ľuďmi a tak ďalej. A tou prácou, my sme spolu boli individuálne a tou prácou sme došli k tomu, že ideálny koncept by bola kaviareň, v ktorej by sa robila keramika. A ja vám tam prídem a to je ten koncept, chápete? To, čo my sme proste rok a pol dozadu nakreslili, ja tam teraz stojím v tej múze v Žálke, a som ja v múze a nechápem, úplne ma to dojalo a to je len jeden z príbehov, hej, ale to je niečo, že to je presne ten život. Život je pre mňa o tom, že ho žijem podľa toho, čo je v súlade so mnou, to, čo ja chcem. A ja viem, že to nejde na 100% a to je presne tých 20%, ktoré vždy budeme robiť niečo, čo ma nebaví. Však ani v mojom vlastnom podnikaní ma 20% nebaví, ale to je OK. Ale 80 je enough. Je enough na to, aby som bol spokojný a z tej spokojnosti mal dobré vzťahy a všetko okolo, vzťah so sebou. A je to proste úplne zásadné, ľudia. Choďte do toho, je to fakt super. Aká je korelácia prezentovanej kategorizácie talentov s Myers-Briggs konceptom 60? Nie je veľmi. Takto, tých 16 personalít, ktoré si môžete zadarmo normálne urobiť, tak to je akože... Berte to s rezervou, tak poviem. Ona je aj platená verzia, dá sa ísť do väčšej hĺbky, to už začína byť zaujímavé, hej? Čiže keď sa bavíme o 16 personalities, tak choďte len do tej hĺbky, keď už chcete ísť do tej platenej verzie. Ale korelácia tam v podstate zásadná nie je, lebo len to vychádza z nejakej podobnej logiky, že v niečom si dobrý a v tom, čom si dobrý, môžeš poznať tú silu a aj povedzme, že on tam nejakým spôsobom nasvieťuje aj tu, akože na čo si treba dávať pozor. Ale za mňa sú to akoby dve odlišné veci a tu zase ideme do kategórií a je ich 16, to je málo. Veď pozrite sa, koľko nás tu Seďo stojí, hej? Proste strašne veľa. A 16 kategórií? Málo. Však tu vidím proste 50 ľudí, možno viac. A my sme každý vlastná personalita, takže tak. Súčasťou mojej práce je aj úloha zodpovedajúca talentu, ktorý mám na mojom zozname skoro úplne dole. Ako s tým pracovať? Zásadný moment. V prípade, že je to viac ako 20%, otázka je, či je to tá správna práca pre teba, hej? Keď je to iba 20%, to znamená, aj to tá čiastková vec, tak sme zase späť pri tom, že proste to vždycky tak nejako bude, hej? Čiže zásadný moment je, že či úloha, ktorá je súčasťou tej práce, je úloha, ktorá zaberá viac ako 20% tvojej práce. Prečo? Lebo keď je to 30, 40, 50%, to znamená, že viac ako 30, 40, 50% svojho potenciálu vôbec nevyužívam. A to je, že brutálna škoda. To je strašný waste. Takže ten pomer je úplne kľúčový a ako s tým mám pracovať je, že v prípade, že je to viac ako 20%, tak riešiť, ako si tú rolu môžem transformovať, či sa to dá, keď nie, tak či mám teda príležitosť robiť možno niečo iné a zamyslieť sa nad tým, či tá práca je naozaj pre mňa. Sú to ťažké veci, sú to ťažké rozhodnutia, ale takto to je. Alebo ešte ma tam napadá jedna vec, či niektorý z mojich top talentov nevie nahradiť, hej? A to je presne to, že napríklad ja nemám veľa analytického, akože toho klasického analytického talentu, ale tým, že som vizionár, ktorý z časti vie analyzovať, tak si to viem trošičku cez niečo iné akoby zanalizovať. Čiže my vieme spraviť takú jemnú náhradu a tým pádom, že viem sa na to pozrieť aj tak, že keď to nemám, nie je niečo, čo mám, čo by mi pomohlo to nahradiť,
Hej, čiže aj takýmto spôsobom sa dá na to pozerať. Takže dve možnosti. Pocit nesúladu klinec po hlavičke na to, čo zažívam od konca vysokej školy. Existujú nejaké jednoduché praktické rady, ako z toho von? Úplne najjednoduchšie, poď do Galupu s nami a budeš to vedieť. Ale viete na to ísť aj cez coaching, aj cez terapiu a terapia je veľmi hlbavá. Niekedy vás vie ešte trošku viac zamotať, že úplne také najlepšie odporúčanie ja mám, lebo my veľa spolupracujeme aj s psychológmi, že najskôr idú ku nám a potom idú k psychológom, lebo už idete s niečím lepšie pomenovaným, takže môže tá akcelerácia byť trošku rýchlejšia, ale veľmi ma to mrzí, že to tak cítiš. Aj veľa ľudí ide na vysokú školu, s ktorou nie je v súlade, čiže tam už akože je ten nesúlad. A asi by som začala tým, že začať riešiť, čo je teda ten súlad. Hej? Že viem pomenovať nesúlad, ale viem pomenovať aj súlad, že tam by som akože, hej, začala. Ako navigovať paralýzu mnohými talentami a možnosťami? No, tu nám asi bežia tie strategické talenty, ktoré nám tú paralýzu robia. Ono sa to dá vždycky nejakým spôsobom zúžiť, lebo ja keď si vlastne uvedomím presne tie svoje talenty, tak oni ma smerujú k niečomu, hej, a mne sa to zužuje, automaticky sa mi to zužuje, že vlastne ja viem začať veľmi veľa vecí vylúčovať a viem veľa vecí práve dať do toho nesúladu a z toho mi začína vznikať to, kde by mala byť tá moja cesta. A tým pádom, ako je to pre mňa oveľa ľahšie, že keď cítite tú paralýzu, keď cítite to, že je toho na vás veľa, o to dôležitejšie je vrátiť sa k sebe a začať riešiť teda, že ako to mám presne ja. Že čo sú presne tie veci, ktoré sú tie moje. To znamená to, čo je pre mňa to najprirodzenejšie. A presne také nástroje, ako my používame, vám to vedia ukotviť. Netreba to brať ako Bibliu, proste 100%, nič iné neexistuje, ale je to jeden z silných ukazateľov a je to krásna kotva, okolo ktorej sa viete tak akože veľmi pekne krúžiť a je to proste, veľmi vám to pomôže akcelerovať ten pocit toho, že som totálne paralizovaný a navyše, keď to robíte napríklad s niekým od nás, tak vám ešte do toho dá také svetlo, lebo vám to tak pekne uprace, že nie ste na to sám, lebo nikdy na to nemusíte byť sám. Môžem tento test Clifton Strength spraviť cez InMe? Musíš! Koľko to stojí, aj k tomu aj konzultácia? Áno. Koľko to stojí? Priamo ten Galup si viete spraviť tu hneď teraz u nás, je tam QR kód, to je 78 € a máte k tomu aj základné videá, máte k tomu aj taký úvod, dostanete sa do našej vzdelávacej platformy a viete to rozbehnúť a viete si ho rovno spraviť. A potom konzultácie samozrejme viete ísť tiež a to už si vieme dohodnúť individuálne. Takže viete. Ako viem, túto metodiku aby sme si vybrali vhodnú alternatívu. No, toto je veľmi dobré, že keby si aj zamestnávateľ robil Galup, nie? A ukázali by vám tí manažéri, že čo vlastne majú, to by bolo super. Akože už pri našich klientoch niektorých už to máme, takže tí vám to ukázať môžu. Ale my to používame napríklad tak pri klientoch, že si to vlastne dajú do svojho nejakého motivačného listu alebo do životopisu, si to priložia a vlastne popíšu sa cez tie talenty a keď to pozná ten zamestnávateľ, tak vedia to veľmi pekne namapovať, hej, ale akože tá diskusia musí byť dvojstranná, hej, že musí aj tá druhá strana poznať alebo rozumieť tomu, že čo tam v tých talentoch je. Ak sa zameriame len na to, čo nám prirodzene nie, nezatvárame si tým dvere k novým schopnostiam, ktoré sme ešte nemali šancu objaviť? Super otázka, ďakujem za ňu. Nie, lebo ono to nie je len o tom, že ono v tom, čo ti prirodzene ide, ty máš obrovskú škálu ďalších vecí, ktoré môžeš robiť. Hej, to neznamená, že teraz mňa akože nezaujíma nič iné. Hej, to len je o tom, že keď mi príde niečo nové, ja k tomu pristupujem s tou vedomosťou toho, čo ja chcem a v čom som ja dobrý. Hej, čiže to je naopak. Práve, že ja rastiem, ja hľadám nové veci, ja skúšam, ale len akoby z toho pohľadu, čo mne dáva zmysel a ako sa ja poznám. Čiže práve ten výkon na to objavovanie bude ešte oveľa vyššie, keď som v tej svojej prirodzenosti. Čiže netreba si to spájať s tým, že sa zatváram, ba naopak, práve že sa veľmi, veľmi otváram. No, svietia tu na mňa akože nuly,
takže asi už budeme musieť pomaličky končiť. Ďakujem vám veľmi pekne aj za všetky otázky, aj za to, že ste tu boli. Pozývam vám k stánku ešte ďalej diskutovať, sú tam aj moji kolegovia. Prajem vám veľmi veľa šťastia so svojimi talentmi a verím, že sa kedykoľvek vidíme a nezabúdajte, že všetko, čo potrebujete, máte v sebe, nič iné, len to treba objaviť, začať používať a naplno využívať. Takže ďakujem vám veľmi krásne a nech sa vám darí. Ďakujem.